Skincare, ktorú používam hneď ráno, je tento čistiaci tóner od Envy Therapy. Ďalej si navlhčím týmto sprejom od Balei, aby som mohla použiť kyselinu hyaluronovú. Ja používam túto od The Ordinary. Pod oči si dávam očné sérum. Ďalej používam tento hydratačný krém, je to gel krém určený na masnú alebo zmiešanú pleť. A posledným krokom je SPF od Beauty of Johnson. Ak sledujete Českú rúžu pre nevestu, tak mi môžete napísať do komentárov, komu fandíte vy. Už sú tam teraz posledné 3 dievčatá a ja teda fandím Stelle. Ja už som prišla z mesta domov a idem si dať teraz rýžu s rezňami a potom vám ukážem, čo všetko som si v DM-ke kúpila. Ja vám teraz idem ukázať, čo všetko som si nakúpila v DM-ke a v Pepku, ako som už spomínala, tak poďme rovno na to. Ako prvé tu mám tento balzám na pery, mne absolútne žiaden iný nevyhovuje, žiaden iný mi pery nehydratuje. Takže ja si kupujem už niekoľko rokov stále dokola tento obyčajný Carmex. Toto som videla v DMke úplne prvýkrát. Zobrala som hneď 2 kusy a som na to hrozne zvedavá. Je to chladivá náplasť proti migréne a ja migrény párkrát roka mám, takže toto by mohlo byť super. Ďalej tu mám tento hrebeň od Ebelin, ktorý je určený práve na vlnité vlasy. Celý tento nákup vznikol práve kvôli tomuto DAO deodorantu, išla som iba pre toto a dostala som na to tip, že je to brutálne dobré, že to pomáha práve proti poteniu a že to krásne vonia. Ja som k tomu pričuchla, je to nádherná vôňa a idem to teda vyskúšať, ak to bude fakt také dobré, tak vám dám určite vedieť. A tento deodorant je dokonca určený na celé telo. To znamená, že si ho môžete dať aj na chrbát, pod prsia, na chodidlá, kdekoľvek, kde sa potíte. Tak aj v recenziách práve k tomuto deodorantu ženy písali, že ho používajú na celé telo, kde sa potia a že fakt účinkuje, takže som hrozne zvedavá. Ďalej tu mám tento pohár, je to termohrnček na cesty, je nádherný. Takto sa to tu otvára, zatvára a ešte sa mi brutálne páči práve aj táto šnúrka. Je nádherný, malý, praktický. Milujem aj tú farbu, takže z tohoto mám obrovskú radosť. Ďalej tu mám len takúto rozpustnú vlákninu, ktorá sa sype do vody. Tento čaj som kúpila priateľovi, pretože bol ešte nedávno chorý a mal práve nejaký zápal plúc alebo zápal priedušiek, takže som mu zobrala tento čaj. Ďalej tu mám toto magnézium, je to sypacie, že toto magnézium si nasypete priamo obsah toho prášku do úst a ono sa to len rozpustí. Je to chuťovo dobré a je to pre mňa najpraktickejšie magnézium. Toto si kupujem opakovane. Potom tu mám takýto malinký hrniec na mlieko, ktorý je podľa mňa úplne super práve tým, že je taký malý, spratný, nezaberá ani veľa miesta a úplne stačí. Predposledná vec je táto dekoratívna tácka, ktorá je brutálne nádherná, je z Pepka. Tieto mašličky sú úplne krásne.
Takže strašne sa teším, ako si to nadekorujem niekde. Ešte ani neviem, kam to dám, ale je to také krásne, že chcem mať asi v každej miestnosti takúto tácku a stála len 6 eur. A ako posledné tu mám tieto pyžamové nohavice, ja ich mám vo veľkosti XS. Na spodu sú takto zúžené na gumičku, čo ja mám najradšej a sú brutálne nádherné. Ja milujem práve túto srdiečkavú potlač, že by som to dokázala nosiť na úplne všetkom, takže tieto gate, keď som videla, tak museli odísť so mnou.